Julka. Nemala si sem vôbec chodiť. Musela som. Bála som sa, čo je s tebou, kde si. Ja som vedela, že si na mňa nemohol zabudnúť. Á, Kristýna. Taká som šťastná, že som stretla tých dvoch typkov v Bratislave. Akých typkov? Poď. Emila a Jirkuša. Vraj ťa dobre poznajú. No? Čo? A stretla som ich aj tu. A vraveli mi, že tu máš iné baby a že si na mňa zabudol, ale ja som vedela, že to tak nie je. Počkaj, tí dvaja kreteni ti prezradili, že kde bývam? Našla som to sama. Oni mi iba pomohli, no poď. Nie, nejde, prestaň, nechaj ma, Kristýna. Ty si taký sexy, keď sa hneváš. Prestaň, upokoj sa, dobre sme na fare. No veď to je práve vzrušujúce, chápeš to? Pamätáš sa, keď sme to robili v kočikárni? Nie, nepamätám si. Ahoj, tu niekto? Hľadám Šimona Kováča, volám sa Igor Šálek. Čo tu robí Šálek? To je môj frajer. Ten milionársky kreten je tvoj frajer? Ty máš fakt talent na výber frajerov. To je tam. Poslávte, počujem basy. Poďme, poďme, zdráme. Tu máš. Bože, Šimon. Tu máš. To je strašne vzrušujúce. To je ako z filmu. Poďme. Kedy sme naposledy takto utekali a skrývali sa, čo? Nepamätám si, ale dúfam, že toto je posledný krát. Šimon, počúvaj. Keby ste sa na úteku pomilovali v lese, čo povieš, tam sme to ešte nerobili. Ty fajne si nadal. Ale som. Poďme, musíme zdrhnúť. Poďme. Zdrhneme na záhradu. Pozor. No čo, ako sa to otvára do keľu? No nič, musíme to rozbiť. Julo. Tu si! Prosím ťa, neprezraď nás, dobre? Aha. Jasné. Pán náčelník, potrebuješ službičku? Ale doteraz si ma iba ponižoval, že Julko má pamäť ako mamut. Neodpúšťa. Pán Šálek! U mňa si skončil. Ty u mňa už dávno. Poďte, mám ich. No, výborné. Zdravím, pán Šálek. Ono to možno vyzerá, že sme s Kiki niečo robili, ale... Takže s Kiki?